Pomodlíme sa. Drahý Pane, ďakujeme Ti za tento deň. Ďakujeme Ti za to, že môžeme kráčať po tejto zemi. Ďakujeme Ti za to, že ťa môžeme oslavovať, že ťa môžeme chváliť. Prosím ťa o to, aby táto nedeľa, toto doobedie, toto spoločenstvo, v ktorom sme tu, aby nám poslúžilo na to, že budeme o trošku bližšie k Tebe, našim rozmýšľaním, našim konaním. Amen. Bratia a sestry, počujte si slovo písma svätého, ktoré je napísané v liste do Ríma v 12. kapitole vo verši 2 takto. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovením mysle, aby ste vedeli rozpoznať, čo je vôľa Božia, totiž čo je dobré, milé a dokonalé. Amen. V piatok a v sobotu sa vaši presbyteri stretli, aby rozmýšľali o budúcnosti, o tom, kto ste ako zbor, čo je dôležité, kam chcete spolu kráčať. A verím, že to bolo dobré a skvelé stretnutie. Ja som bol sám z toho veľmi povzbudený. Máte skvelých presbyterov. Ale tá zmena, to všetko, čo chceme v zbore dokázať, nie je len o presbyteroch, nie je len o farárovi. Je to o všetkých nás. Všetci musíme priložiť ruku k dielu. A ten text je o tom, že premente sa obnovením mysle. Pavol to píše do Ríma kresťanom. Hovorí to veriacim ľuďom, nie ľuďom neveriacim, ale veriacim. A možno po našemu by sme povedali, že je to reformujme sa, že my sme deti reformácie, my sme cirkevné zbory reformácie. Reformujme sa. A ja mám pre vás dnes niekoľko zopár vecí, v ktorých sa máme a potrebujeme reformovať. Tá prvá vec, to je klerikalizmus v cirkvi. Štúdia evanjelickej cirkvi v USA hovorí, že jedným z hlavných dôvodov, prečo cirkev nerastie, je klerikalizmus. To je také ťažké slovo, ale spája sa nám skôr s katolíckou cirkvou. Klerikalizmus to znamená, že je biskup, ktorý všetko rozhodne, že je farár, ktorý všetko rozhodne a ostatní robia to, čo je rozhodnuté. A my hovoríme, veď predsa my, evanjelici, nemáme žiaden klerikalizmus, veď u nás máme presbyterstva, u nás ľudia rozhodujú. Na Slovensku máme synodálno-presbyteriálny systém. Hovoríme, že tá moc pochádza zo zboru. Ale tá štúdia hovorí, že áno, na papieri je to o nás pravda, ale v praxi často je to klerikalizmus, ktorý v tej cirkvi máme a nevieme sa ho zbaviť. Čo to znamená? To znamená, že farár je postavený na piedestal. Je to on, kto všetko robí. On je profesionál. On vie ako. On má pracovať. Také je naše bežné zmýšľanie. Je to v nás zakódované, on veci vybavuje, on veci rieši. A to sa prejavuje takými dvoma spôsobmi. Ten prvý je, že farár to tak naozaj chce. Áno, ja som ten, kto vie, ja som vyštudoval teológiu, ja tomu rozumiem, vy tomu až tak nerozumiete, a tak sa správa. V mnohých zboroch sú ľudia aktívni, ktorí chcú niečo robiť, ale nedostávajú priestor. To neznamená, že ten farár je lenivý, alebo že je málo obdarovaný. Je dobrý, je skvelý, ale pracuje, je unavený, nestíha a ak ľudia sú zapojení, tak len na tom, aby naplnili tie farárove vízie. Ten druhý spôsob, akým smerujeme ku klerikalizmu, je, že sa ľuďom nechce. Nám sa nechce. Farár by nechcel byť na tom piedestáli, ale nám sa nechce pracovať. Veď on dostáva peniaze, nech on pracuje, nech on vybavuje, nech on behá, lebo nám sa nechce. Hovoríme, že toto je náš cirkevný zbor, ale chceme, aby sa k nám chovali ako k hosťom. Namiesto toho, aby sme my chceli slúžiť, necháme slúžiť sebe. Predstavte si, že ste doma a príde k vám návšteva. A vy si sedíte a čo, čakáte, že vás tá návšteva obslúži? Nie. Sa zdvihnete a obslúžite tú návštevu. Vítate tých ľudí, ste radi, že k vám prišli. A takto často sa správame v domácom cirkevnom zbore. Keď niekto príde nový medzi nás, prihovoríme sa mu. Máme záujem o seba navzájom. Vo svete to robia pre zisk.
A čo my, kresťania? A viete, ak sme takýto cirkevný zbor, že ten farár je na piedestáli, či už to on chce, alebo my to chceme, tak sa môžeme ako cirkevné zbory predbiehať len v tom, kto má lepšieho farára. Ale to je všetko. Ťažko bude naša cirkev rásť. Ťažko budú naše zbory rásť. Môže byť fantastický, ale keď nebudeme budovať spoločne farár, presbyterstvo, všetci ľudia, je to ako keby sme hoci ako krásne obrazy kreslili na stenu, mohli by sme byť tí najlepší maliari, ale predstavte si, že tá stena z nej opadáva omietka. Stále je taká schátraná a hoci aký krásny a dobrý maliar by si bol, tak ten obraz sa stále rozpadá a stále ho kreslíš a stále sa rozpadá, lebo tá stena nie je v poriadku. Reformujme svoj pohľad na klerikalizmus v cirkvi, na úlohu vodcov, na našu úlohu. Čo máme robiť? Reformácia bola o tom, že je tu všeobecné kňazstvo, že každý z nás je povolaný slúžiť. Každý z nás je misionár. To je druhá vec, v ktorej sa musíme reformovať. V skutočnosti tá úloha vodcov medzi nami je vystrojiť nás ostatných do služby, aby my sme slúžili. V Tanzánii rastie evanjelická cirkev. A keď skúmali, prečo tá cirkev rastie, tak zistili, že tam tá kultúra medzi tými ľuďmi je, že každý je misionár. Vodcovia len robia to, že vyučujú ostatných, aby boli vodcami. A my sa často farára pýtame, ako sa darí, brat farár, tvojej službe. Ale on by sa mal pýtať nás, ako sa darí tvojej službe. Lebo to je výsledok práce vodcov. Ako sa darí tvojej službe, vystrojiť nás do služby. A možno niektorí poviete, ja nie som misionár. Viete, každý sme misionár. Dobrý alebo zlý misionár. Ľudia okolo nás, naši priatelia, naša rodina vidia, ako sa správame, čo hovoríme, aké máme postoje. A na základe toho, ako nás vidia, si robia obraz o Bohu, ktorému slúžime, o ktorom spievame, o ktorom hovoríme. Otváraš ľuďom okolo seba dvere smerom k Bohu, alebo zatváraš? Keď som bol oveľa mladší, zo Slieska bol na Slovensku brat farár Kačmarčík a on povedal takúto vetu. Bude niekto v nebi, kto povie, že je vďačný za to, že si žil? Bude niekto v nebi, kto tam povie, že je vďačný za to, že si žil? A ja to nemyslím teraz ako príkaz, aby som vás strašil. Ale ja si tak chcem vo svojom živote povedať, áno, ja túžim potom, aby bol niekto v nebi taký, kto povie, som rád, že Slavo žil. Som rád, že som ho stretol. Som rád. Žijeme taký život, že ľudia budú radi, že nás majú okolo seba. Reformujme sa, obnovme naše zmýšľanie. Každý z nás je misionár. Tá tretia vec je, že vo vzťahoch medzi sebou máme často nasadené masky. Skrývame sa za úsmev, aj za plať sa skrývame, za duchovnosť. Čo iní o mne povedia, čo si o mne myslia. Dávame na to obrovský dôraz, čo si o nás povedia iní ľudia. A preto často raz sme takí. A niektorí ľudia ani nevedia, kto sú vlastne. Lebo páči sa im to, čo sa iným páči práve teraz. Robia to, čo iní povedia, že je dobre robiť teraz. A vlastne ani nevedia, kto v skutočnosti sú, lebo len robia to, čo ostatní okolo nich chcú, aby robili. Lebo chceme len spraviť dojem na ostatných ľudí. Som minule pozeral futbalový zápas. Bolo to niekde v Škandinávii a bol taký klip z toho futbalového zápasu, ako náhradník išiel do zápasu. A tá kamera akurát bola na toho náhradníka. A to, čo sa stalo, bolo, že ten tréner mu podal krabičku s nejakým prípravkom na vlasy. A ako tá kamera bola na toho hráča a on išiel vybehnúť na ihrisko, to posledné, predtým, než vybehol na ihrisko, spravil, že si zobral z toho prípravku na vlasy, tak si spravil vlasy a vybehol na to ihrisko. A to všetko tá kamera zabrala. A bola z toho ohromná sranda. Zoberte si, idete do zápasu, idete hrať, veď o ten futbal tam ide,
Ale to, na čom mu záleží, je, že ako bude vyzerať na tej kamere. Viete, a takýto často sme v živote. Veď ide o to, aké manželstvo máme, nie ako vyzeráme. Viete, v dnešnej dobe sociálnych médií proste, ako keby ľuďom viac išlo o to, že či to manželstvo dobre vyzerá, nie či naozaj dobre je. Ako keby nám išlo o to, že či na tých fotkách, či naša mládež dobrá vyzerá, alebo či naozaj dobrá je. Či náš cirkevný zbor pred ostatnými dobre vyzerá, alebo či naozaj dobrý je. Tínedžeri, číslo 1, prvé, čím sa trápia, to je, že čo o mne povedia druhí ľudia. Čo o mne povedia kamaráti. Som dosť cool, vyzerám dobre, keď si oblečiem toto, alebo keď spravím toto. Ale viete čo, my starší, my sme z toho nevyrástli. Porovnávame sa s ostatnými ľuďmi. Roosevelt povedal, porovnávanie sa je zlodejom radosti. Porovnávanie sa je zlodejom radosti. Nepotrebujeme ocenie od druhých ľudí na to, aby sme boli šťastní. Čím väčší je Boh v našom živote, tým menší sú ľudia. Čím väčší sú ľudia v tvojom živote, tým menej priestoru dávaš Bohu. Pavol v liste Galatským hovorí, keby som sa chcel páčiť ľuďom, nemohol by som byť služobníkom Kristovým. A my máme tie masky na sebe často, aby sme si druhých získali, aby sme sa im zapáčili. Ale viete, čo je paradox? V skutočnosti, keď odkrývame svoju tvár, keď dávame masku dole, vtedy sa stávame pre ľudí okolo nás príťažlivejšími. Lebo nás naozaj vidia. Vidia aj našu bolesť, aj našu radosť. Len vtedy dokážu medzi nami vznikať skutočné vzťahy, skutočné priateľstva. Rozmýšľaj nad tým, čo je tá tvoja maska. Môžeš ju dať dolu? Vytvárať dobré, krásne vzťahy. Zoberte si, keď prídu noví ľudia do nášho spoločenstva. Svet je plný masiek, pretvárky, toho, že sa chceme zapáčiť jeden druhému. A keď príde medzi nás a to isté zbadá, tak si povie, tak veď to je to isté. Viete, a chceme duchovne rásť. Ale mnohí nerastieme, lebo nie sme ochotní mať blízke vzťahy. Včera na tom pracovnom presbyterstve vaši presbytári rozmýšľali a hovorili, že duchovný rast to je jedna z priorit, ktorú chcú vidieť v tomto zbore, že sa deje. Že skupinky sú jedna z priorit, ktoré chcú vidieť, aby v tomto zbore sa diali. A to je to miesto, kde odkladáme svoju masku, kde sa spoznávame, kde sa vidíme, kde vytvárame skutočné vzťahy. Reformujme sa. Kde inde majú vznikať krásne priateľstvá, krásne putá, ak nie v cirkevnom zbore? Buďte si blízko. Dovolte iným, aby k vám prišli blízko. Nech sa môžeme naozaj spoznávať a inšpirovať. Ďalšia vec, ktorej sa musíme reformovať, to je neporozumenie medzi generáciami. Medzi staršími a mladými sú napätie. Prirodzená vec. Iná generácia. Jedni nerozumejú druhým. Staršia generácia musí mať pochopenie pre mladých. Mladí musia mať pochopenie pre starších. Zvyčajne starší by mali byť tí múdrejší a chápavejší, tak ako je to pri deťoch. Často povieme, mladí sú takí a takí. Ale spýtajme sa seba, sme im vzorom? Potrebujú vidieť starších, ktorí majú radosť, ktorí majú Krista, ktorí majú zápal. V Južnej Amerike, čítal som to v jednej knihe, žije kmeň, ktorý sa volá Xavente. A ten kmeň raz za čas má taký spoločný beh, také preteky, že celý kmeň beží. Ale to, čo je zaujímavé na tom, že sú to preteky a zároveň nie sú to preteky. Proste odštartujú sa, ten celý kmeň, bežia takú nejakú dlhú trasu, ale bežia všetci. Starí, mladí, zdraví, chorí, deti, dospelí. A ako tak bežia, zrazu nebežia, že kto je z nich prvý, ale bežia všetci spolu. Keď niekto spadne, zdvihnú ho, keď niekto zaostáva, nesú ho a nakoniec do toho cieľa dobehnú všetci spolu. A ja si vravím, toto je cirkev. Toto je cirkev.
Že bežíme všetci spolu. Že my nebežíme, kto bude prvý a kto bude posledný. My bežíme všetci spolu. Nesieme starých, nesieme chorých, nesieme tých, ktorí nevládzu. Pomáhame si navzájom. Reformujme svoj pohľad na naše vzťahy, na napätia medzi generáciami. Ak my nebudeme bežať spolu, kto bude bežať spolu? A často niektorí z našich spoločenstiev odchádzajú. Niekto je nespokojný, možno hľadajú iné spoločenstvá, niekto povie, že je nuda v kostole. A my začneme často v cirkevnom zbore alebo v cirkvi začneme rozprávať veľmi silno o vierovke, o tom, akého máme veriť, akú máme históriu a tak ďalej. Je to dôležité, ale minule som čítal o pastieroch, že čo robia pastieri, keď si chcú udržať ovce na poli. Tak jeden prístup je, že začnete stávať plot, ohradu, aby tie ovce boli spolu, aby neutiekli. A ten druhý prístup je, že postavíte studňu. Stávajme studne. Sú dôležité ploty. Je dôležitá správna a rozumná vierovka. Ja si na tom dávam veľmi záležať. Ale nemyslíme si, že ten plot stačí. Je dôležitá studňa. Buďte cirkevným zborom, ktorý buduje studňu. Že ľudia majú túžbu prísť a napiť sa zo živej vody. A tá studňa to je, že máme nádherného Ježiša. Ste spievali tú pieseň. Nádherný. Áno. Že sme zapálení, že máme nádherného Ježiša, že jeho kážeme. To bolo tiež včera na presbyterstve. Jedna z najväčších hodnôt bola, že kážeme jasne a zreteľne Krista. Ak budete kázať jasne a zreteľne Krista a vyznávať ho, máte studňu, ku ktorej ľudia budú prichádzať. Nepotrebujete stavať ploty. Reformujme sa, buďme zborom, v ktorom je studňa, v ktorom je nádherný Kristus. Posledná vec. Na začiatok som rozmýšľal, či vám poviem, že mám 6 bodov, ale som sa bál, že začnete po sebe pozerať, že 6 bodov. Ale už sme pri 6. Posledná vec. Pripomíname si dnes vďačnosť za to, čo Boh robí. Poďakovanie za úrody. A pritom tak vidím okolo seba kopec ľudí, ktorí sme ufrflaní, uhundraní, stále nám niečo chýba. Jeden muž dostal ponuku, že má jeden deň na to, 24 hodín, aby si vymeral pozemok. A koľko toho pozemku si vymerá, tak všetok bude jeho. A tak ten muž ráno sa rozbehol. Začal merať a vymeriavať, makal, vymeriaval a o 12. už mal riadny kus pozemku. Ale si povedal, nebudem obedovať, budem vymeriavať ďalej. A tak vymeriaval, makal, snažil sa a už mal riadne veľa večer o 8. Ale povedal si, netreba mi večeru, budem ďalej makať a vymeriavať a vymeriaval a o polnoci zomrel. Viete, takýto často sme. Kedy je dosť? Čo je dosť? Kedy je dosť? Namáhame sa, ponáhľame sa, bežíme, nevieme zastať. Ale kedy bude dosť? Kedy bude dosť? Správa tohto sveta, tejto kultúry okolo nás je snaž sa, makaj, pozri sa, čo nemáš. To je diablová taktika. Pozeraj sa na to, čo nemáš. Ale Boh hovorí, pozeraj sa na to, čo už máš. Vďačnosť hovorí, pozeraj sa na to, čo už máš. Viete, vo svete sú vojny, vo svete sú napätia, ale ja som tak minule nad tým rozmýšľal. Aj vojny dokážu iniciovať len ľudia, ktorí nie sú vďační. Ak ste vďačný človek, nedokážete viesť vojnu. Ak ste vďačný človek, nedokážete sa hádať. Predstavte si to do našich vzťahov a napätí. Keď si vďačný človek, nedokážeš sa hádať. Nedokážeš viesť vojnu, lebo si vďačný človek. A viete, mnohých trápi, čo je Božia vôľa. Často sa pýtame, my kresťania, a čo je Božia vôľa? Chcem poznať Božiu vôľu. Viete, čo je Božia vôľa? V Biblii je to napísané priamo na 6 miestach. Samozrejme, celá Biblia je o tom, že čo je Božia vôľa. Ale priamo to slovné spojenie v slovenskom preklade na každý pád je iba na 6 miestach, že toto je vôľa Božia. A jedno miesto z tých 6 je: za všetko ďakujte,
lebo taká je Božia vôľa pri vás v Kristovi Ježišovi. Hovoríme, že sa máme oddeliť od iných. A možno myslíme si, že to oddelenie od iných, to je tá naša apologetika, naša vierovka, ako vieme iným odpovedať na ich otázky, ako sme múdri, ako sme šikovní. Dávam na to dôraz. Máme vedieť iným odpovedať, keď sa vysmievajú z viery. Keď sa pýtajú ťažké otázky. Máme to vedieť. Ale suseda alebo niekoho z rodiny na ulici, on vidí, ako sa správam. Vidí, či som vďačný, či som spokojný človek. A to je mu svedectvom. A mimochodom, sestra vďačnosti je štedrosť. Ak vás trápi, že ste uhundraní, že nemáte víziu, že je vám ťažko dávať, ak ste skúpi, ak neviete slúžiť v Božom kráľovstve, ak nemáte čas na ľudí, ak sa neviete zastaviť, ak iným závidíte, začnite robiť, čo je Božia vôľa. Buďte vďační. Buďte vďační. Za svoju spásu, za Krista, za ľudí, za situáciu v vašom živote, za novú šancu, aj za kritiku, keď k vám príde. A za to, že môžete opäť vstať. Ak stratíme postoj vďačnosti v modlitbe, stratíme pohľad na Boha. V tej modlitbe stratíme pohľad na Boha. Ak stratíme postoj vďačnosti v našom živote, ten život bude len o nás. Vďačnosť dáva zmysel našej minulosti, dáva pokoj našej prítomnosti a vytvára víziu pre zajtrajšok. Vďačnosť dáva zmysel našej minulosti, pokoj našej prítomnosti a vytvára víziu pre zajtrajšok. Keď si večer doma sadnete alebo kľaknete a budete sa modliť, nezačnite tým, čo všetko chcete. Ale ďakujte Bohu. A tá modlitba je iná. Tá modlitba vás bude meniť na iného človeka. Zhrnutie. Reformujme klerikalizmus v našej cirkvi. Rozmýšľajte nad tým, čo môžem robiť, kde môžem slúžiť, kde sa môžem pridať k tomu, aby krásna cirkev rástla v tejto dedine, vo vašej krajine. Každý je misionár. Otváraš iným dvere k Bohu, alebo ich zatváraš. Odhoďme masky, buďme si blízko, len tak naozaj môžeme spolu rásť. Skutočné priateľstvá vznikajú tam, kde nie sú masky. A bežme spolu všetky generácie, silní aj slabí. Obdarúvajme sa svojimi darmi navzájom. A nebudujme ploty, ale radšej budujme studne. Miesta, kde je Ježiš, kde je živá voda. Vytvárajme ten priestor, aby iní mohli prísť a napiť sa. A buďme vďační. Nepozeraj na to, čo nemáš, ale pozeraj na to, čo máš. Buďme vďační za to, že, viete, kresťanstvo, že viera, to nie je o tom, že my sa máme snažiť, že my sa máme pozberať, že my sme teraz si musíš uvedomiť, že si hriešný a teraz zo všetkých síl sa vyšplhať k Bohu. To nie je kresťanstvo. To je to, že dobrý Boh zostúpil dole k nám, aby nás zachránil. Toho sa chyťte celou svojou dušou, celou svojou silou, celou svojou mysľou. To je to najmúdrejšie, čo človek môže spraviť. Držať sa Krista. Držte sa Krista. Amen. Pomodlíme sa. Drahý Páne, my sa chceme Teba držať. Chceme podriadiť našu vôľu, naše myšlienky, naše konanie Tebe. Tomu, čo Ty vieš, že je najlepšie v živote. A u koho iného máme hľadať radu? U koho iného máme hľadať smerovanie nášho života, ak nie u Teba, ktorý si tvorcom života, ktorý všetko vieš, ktorý poznáš každý vlas na našej hlave, ktorý poznáš všetko o tomto svete. Teba sa chceme držať. A pomáhaj nám obnovovať sa v našom rozmýšľaní ohľadne služby, ohľadne cirkevného zboru, ohľadne vzťahov, ohľadne toho, ako sa správame. Prosíme ťa o to, veď nás,
Prosíme ťa o to, aby sme spolu rástli, aby tu, v tomto cirkevnom zbore, bola krásna studňa, v ktorej si ty, nádherný Ježiš, ktorého zvestujeme, ktorého nasledujeme, ktorým slúžime okolo nás. Amen.